dobrý deň. Môj deň Kováš. Otázka, ktorú položím panu Rudovi a panu Jurenovi. Tá kríze, ktorá tady byla referovaná o roku 2001, není vôbec finanční, není bankovní, není hospodárska, je to kríze mravní. Tá zmíněná v referátě paní doktorky z Litvy, že tady řešíme nízkou natalitu, prostě klesaná populace. Co s tím uděláme? To je moje otázka. Co s tím uděláme ne politici, ale občané? Děkuji. Co se týče té mravnou, já to nebyl do kolegraci, byla naprosto vážně míněná odpověď. Co s tím uděláme s tou mravní krizí? Já se obávám, že dělat zásah do takto komplikované nebo takto složité společnosti je téměř až nemožné. Já uvedu jeden příklad, když jsem byl ve Finsku, tak tam funguje společnost, která se jmenuje Tekes, a ta spolufinancuje inovace v soukromém sektoru. A ta spolupráce této firmy se státní účastí, nebo této instituce se státní účastí, jejímž partnerem je Ministerstvo financí a soukromého sektoru, funguje asi tak, že firma ze soukromého sektoru si zažádá o půjčku na výzkum, vývoj, na inovace, tu spotřebuje a na základě svého vlastního rozhodnutí se rozhodne, jestli tu půjčku využila efektivně, a to znamená, jestli se z ní stane nevratná dotace, anebo jestli tu půjčku vrátí nebo začne vrátit té instituci Tekes. Já jsem se ptal pana ředitele této instituce, jak je možné, že ty firmy samé o sobě ty peníze státu vracejí a jestli nemají problém s tím, že ty dotace nebo ty peníze jsou spotřebovány, takže nejsou vraceny, a on se na mě nechápavě podíval a zeptal se mě, proč by někdo chtěl okrádat stát, proč já bych měl okrádat stát, který platí důchody mým rodičům, jež jsou v důchodovém věku, to už bych rovnou mohl přijít domů, zašmátat mému otci v saku, vytáhnout mu peněženku a okrást mu peníze. A z toho žádnou radost nemám, a proto tady ve Finsku je minimální riziko, že by někdo se snažil státní pomoci nebo státních prostředků zneužívat. To ukázalo dvě věci. První věc je, že takováto forma spolupráce v České republice není možná. A druhá věc, že nelze implementovat nápady z severských států blahobytu, jakkoliv se nám zdají pěkné, nebo jakkoliv se některým politickým stranám zdají pěkné, do společnosti, která na základě svého historického vývoje nějak funguje, a to nejde změnit rozhodnutím prstů. Takže jsem to rád sám tím. If you think that this is a moral crisis, this is an illusion. It's what you mean by moral crisis, that people are worse than they were before. This is just not true. It's too naive to think that somehow in the 21st century people are just bad people in comparison to all the other human history. That's why we have such crisis. It's not on the moral side, it's pure economics, pure business cycle theory. When you have cheap money, cheap credit, then you have excessive investments in things that are not profitable. And at the end of the day, the bubble will burst. So we have seen this many times. Now it's a more global economy, so every failure affects the other. And it's not something that you can't read in a books from 1930s, 1940s, and so on. So it is not a moral crisis. It's a crisis of incentives, of pure business cycle mismanagement of money, and when you have incentives, you have the proper behavior of humans. If I'm given to operate with cheap credit and I can give myself a huge bonus, there is a huge probability of I'll do that. And if I don't do that, somebody else will do it. I mean, you can't just believe that people are angels and they should not follow their own incentives and self-interest, which is the usual thing to do. And somehow they will say, okay, this is not right, let's not give ourselves bonuses.
let's don't give this cheap credit with not our money but printed money to this guy who can return it. This is not how economics works. You need to always be like this. I think that there is a crisis within the state sector, within the public sector, and we have witnessed how bad the dependency on the public sector is. If you look at the Greek example, the situation that we have is very bad and dangerous, and if you just see how it is feeding into right-wing extremism, it makes you scared what further growth in public spending will lead to. If you can cut easily or more easily the number of bureaucrats, then the problem with the pension systems and with the welfare systems as such is much bigger, it's much more long-term, and that's why it's worrying that so many countries in Eastern Europe have been cutting down on the funded pension schemes. Lithuania, Slovakia, Hungary is a very bad example, Poland, Russia, etc. All of these countries are undermining something that should help save the pension systems in the future. Nobody knows, nobody in Lithuania can give an answer how to solve the debt problems of the pay-as-you-go pension systems if they operate on a pay-as-you-go system, if you cannot reduce the pensions, or if the pension reductions may only be temporary. So yes, there is a crisis of dependency, and if you look at morality of people and how it has changed by the same incentives, if you look at the welfare system, people who are on unemployment or on welfare benefits, and then they go and work illegally, and so they feed from the money of the taxpayers, and I don't know if that is the case in Slovakia, but it is a problem in Lithuania. So some of the unemployment figures, you cannot always trust them, because there is a strong incentive to register as unemployed and to receive unemployment benefits and then to receive salaries illegally. Dovolím si taký malý komentár k tej predložnej otázke, ako všetky tie populačné katastrofické vízie, ako to sú podľa mňa totálny a holý nezmysel. Ako, pozrite sa, ako rastie populácia na svete, problém je v tom, že tí ľudia sa nenarodili v tej krajine, kde potrebujú tie pracovné sily, čiže treba vyriešiť tento problém. A to je sloboda pohybu. Ako. To je vlastne ako externalizácia rodenia detí. No. A čo chcem ako otázku položiť? Ešte za socializmu bola tzv. Metóda práce metodou hlavného článku. Za kapitalizmu to je tá metóda ABC v podniku. Za predpokladu, že šedá ekonomika tvorí 29%, vlastne myslím, že z HDP, myslím si, že základom riešenia dneska ako problémov príjmového je vyriešiť motívy preto, aby nebola vlastne odchod do šedej ekonomiky. No a samozrejme, čo považujem za veľmi zaujímavé, je tento účet, ktorý ste tu pripravili, ako pre štát. Dávame na zváženie, máme 2600 obcí, z toho 1000 obcí je menej ako 500 obyvateľov, kde príjmy starostu tvoria polovicu, a teda, kde plat starostu tvorí polovicu príjmov obce zo štátneho rozpočtu. Čiže vlastne akože toto si predstavme, to je nielen neefektívna štátna správa, ale absolútne neefektívna miestna samospráva. S tým môžem samozrejme len súhlasiť, pretože vraví sa o tom, ako veľmi si utiahne opasky 150 poslancov na vršku, ale nevraví sa o tom, čo tých 20 tisíc poslancov v mestských zastupiteľstvách týchto obcí. Komunálna reforma je z môjho pohľadu veľmi potrebná, rovnako pokračovanie ďalšej decentralizácie, bohužiaľ, je to politický problém teda všetkým. Ako za prvé presvedčiť obce a za druhé, ako napočítať hlasy svojej strany po zmene rozloženia jednotlivých obcí. Moje meno je doktor Ostatník, spoločenstvo AZE.
Ja by som chcel prvom rade poďakovať inštitúcii INES, že robí takúto osvetu a kultúru prezentácie ekonomiky. To je veľmi dôležitý faktor. Ďalej chcem povedať jednu vec. Mám to napísané, ale to budem publikovať v Hospodárskych novinách, v blogoch, takže iba také sekvencie, ktoré som zachytil, ktoré si myslím, sú podstatné pre riešenie danej situácie. Kultúra začína ekonomiky vo voľbách. Koho si zvolíme, jak to naznačil pán Rod, koho si zvolíme, toho máme, a s tým, jakých odborníkov, jakých profesionálov si zvolíme, tak to je. A títo, nie že odborníkov, a tí musíme aj charakter. Doteraz, jak ste si všimli, vždy každá nová vláda mala, našla nejakú dieru, čiernu dieru finančnú. Prečo? Pýtam sa. Čo sú to za charaktery? Aká je to morálka týchto? To sú dôležité záležitosti. Kultúra je myslenie, spravovanie, zhodnocovanie, poznanie činnosti, hodnot, financí, štátu, verejné správy a tak ďalej. To sú hodnoty, ktoré treba udržiavať. A čo tu chýba? Tu chýba kontinuita. Od 20 rokov tu nie je kontinuita. Nehovoria sa pravdivé slova. Toto je tá kultúra, vážení. Ja som veľmi rád, že takáto inštitúcia, ako ste vy dnes, robí tú kultúru toho všetkého. Samozrejme, je tu ďaleko toho viac. Je tu, jak to bolo naznačené, sú tu zlaté padáky, odstupy. Každý, ak si premietne svoju históriu, jak je to tu všade. Áno, ja som písal o tom v Hospodárskych novinách v bloku, som napočítal okolo 20 miliónov, čo sa dalo na zlaté padáky, odmeny pracovníkom a tak ďalej. Áno, ale keď ste sa prosím vás mohli dostať otázka, lebo čas... Otázka je, že či budete robiť na budúce, a myslím, to je filozofická, pravdivá otázka na to, aby sme sa dostali nejakému záveru, aj kultúru ekonomiky a ekonomickú kultúru na Slovensku. Ďakujem. Kultúra je samozrejme dlhodobý proces, ktorý sa nedá vyriešiť v priebehu pár prezentácií alebo pár konferencií. Vyžaduje si zmenu paradigmy, zmenu prístupu, zmenu vo vzdelávacom systéme a zmenu v celkovej nastavení motivácií spoločnosti. Ja tu mám ďalšiu otázku od pána Olivera Arpaša, ktorá je adresovaná všetkým panelistom. Pán Arpaš sa pýta, od koho si v súčasnej ekonomickej situácii brať vzor a či je v Európe vláda, ktorá rieši rozpočty dobrovoľne, úsporne a spartiansky. Ja si myslím, ale ja vždycky prosazuji, že nejlepší je nevymýšlet věci, které prostě jako by možná mohly fungovat, ale brát si vzory z různých institucí a různých států a brát si z nich to nejlepší, tak to, jak se říká, to best practice. A myslím si, že v řadě zemí takové opatření byly zavedeny, například, já jsem hovořil o tom, že v České republice je velký problém na odvádění daně z přidané hodnoty při obchodování s pohonnými hmotami. Podobný problém měli v Estonsku jednoduchým opatřením, a sice tím, že DPH neplatí ten, kdo dováží pohonné hmoty, a předtím, než mu vznikne daňová povinnost, může stihnout zkrachovat, tak jak se to děje v České republice, kde máme víc dovozců pohonných hmot než bankomatů největší české banky. A z nich ale aktivních je zhruba desetina, ty zbylí jsou v insolvenci a mají daňové nedoplatky v řádu 10 až 100 miliard korun. Tam zavedli obrácené pořadí, to znamená, že tu daň neplatí ten, kdo dováží pohonnou hmotu, ale ten, kdo ji prodává. To znamená, že všechny ty články v tom řetězci, které tam proběhnou, tak ten, kdo nakupuje pohonnou hmotu, ať už je to nějaký velkododavatel nebo pumpář jako poslední článek v tom řetězci, tak si ohlídá, aby mu byla zaplacena příslušná daň z přidané hodnoty, aby ji mohl odvést. Samozřejmě v Estonsku toto zavedli a myslím, že meziměsíčně se jim zvýšil výnos z této daně o 17-18% a ten zvyšování výnosnosti této daně funguje neustále. A oni tím pádem nemuseli zavádět drastické opatření
pro zvyšování DPH napříč celou ekonomikou. To znamená trestat všechny poplatníky za to, že já jakožto stát nedokážu efektivně vybrat tu daň, která už existuje. Oni začali efektivně vybírat tu daň, která byla nastavená, a aniž by se zvyšovalo daňové břemeno, tak se zvyšuje daňový výnos. Takže já si myslím, že takovéto opatření mají smysl, jako nechci zlehčovat a nebylo to mým záměrem otázku politické a jiné ekonomické kultury v našich zemích, tak bohužel to je běh na dlouhou trať, který si vezme spoustu času a spoustu generací, je to pravda, spoustu generací, než bude vyřešen. Nicméně takovéto drobné kubučky, které ale jsou okamžitě vidět a okamžitě pomáhají, ty můžeme zavádět dnes a den. Regarding the last question of the examples in Europe, obviously there is no shortcut. I mean, there isn't just one country that you can see, examine all the data and do the same in your own country. It's not how it works, but definitely you can improve your knowledge from European experience. And obviously there is Southern Europe, where there were less reforms in the good years, and now you can see how the crisis hit and all the problems with debt and deficit. And there is North Europe, where things are looking quite better. Estonia is definitely one of the countries that is doing quite well, not only in this crisis, but in previous crises. Even Paul Krugman was not happy with what Estonians did, and he went on a dispute on New York Times with the president of Estonia, so this additional argument for being in favor of what's happening there. Finland also, if you want, all the countries that are actually paying to bail out the southern countries. And another example in the Bulgarian experience is in 2000, so 12 years before now, Bulgaria was more than 4 times poorer than Italy. So ordinary Italian guy was 4 times richer than me. 12 years later, after we moved, we make reforms, we moved in economic freedom index, competitiveness index, all indexes that you can imagine. And Italy done nothing. They went to 3 recessions, not just one, 3. And they didn't improve in any possible index that is major reforms. Now the gap between me and the Italian guy is 2 times. Yes, he's still twice richer than me. It's still, there is still some disappointment in Bulgarian population that we are the poorest member in the EU. But still, you go in 10 years from 4 times richer to 2 or even less than 2 times richer. And now we have no debt, no deficit, and they have huge deficit. Probably in 5 or another 10 years, we will manage to equal the income of a regular Italian. So that's something that can show you how the good work, or at least the not catastrophic work, compared to lack of measures, can change everything in a span of 10 or 20 years. May I make a comment? I am Patrice Dautel from the French Embassy. Did Bulgaria receive any cohesion funds from European funds? Are you so sure that the Western European countries has done nothing for the Eastern European countries? Thank you. What do you mean by the Western hasn't done anything to the Eastern? Can you repeat the question? Provision funds. Okay. Do you forget about the solidarity in Europe? Do you think that Italia, France, and other Western countries has done nothing to assist and help the Eastern countries? Okay, it's a fair question, but something that you should keep in mind is just the cohesion funds or the structural funds of EU. They don't represent the whole budget. Usually it's 5% of the budget, 10% of the budget. And what's more important is that Bulgaria is receiving the structural budgets since 2007. In 2007, 8, 9, 10, we were giving more money to the EU than we were receiving. That's because our administration is poor, we can't
the capacity is poor, we can't absorb all the money that is opportunity given to us. But if you look at this, we don't have a huge surplus of EU money coming in comparison to the money that we are giving to the EU. So it's not, in 2012 was the first year that we actually have some surplus on EU money, but that's not what's driving the reforms, and that's not what's driving the economic development. I would just like to add a point. The EU funds issue is certainly very important, and it wasn't really addressed properly here today. And in Lithuania, it certainly helped to cushion the blow for companies, the fact that they were able to receive the funds. But we should also look at the efficiency that the money, how the money is being used. And unfortunately, I hate to say this, but Lithuanians and probably in many other Eastern European countries are wasting the hard-earned money by Germans, by French people, by the Brits, etc., because the money is not necessarily being employed efficiently. It would be much better to spend it where we are actually not able to spend it, for example, even on salaries. But the money ends up going to private companies that then destroys competition among companies. The inflow of funds creates inflation in the countries, which is also a bad thing for the economy. My jsme tiež využívali eurofondy na rekonštrukciu predviezdičkových hotelov. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti, ako prípravať s týmito zdrojmi. Čo sa týka tej inšpirácie, ja mám chuť pridať do toho zoznamu ešte Írsko, Grécko a Portugalsko. Ale chcel by som poprosiť, aby tí, ktorí sa to týka, si nevšímali tie zmeny na príjmovej stránke. A aby sa venovali len tým úsporným opatreniam, pretože to sú krajiny, ktoré majú a malý bož na krku a reálne škrtajú, pýtajú sa, či 13. dôchodok alebo indexácia dôchodku, či môže alebo nemôže. Avšak nebol by som rád, keby sme sa inšpirovali 50% daňou z príjmu Portugalsku a podobne.